Rekonštrukčné práce sa na školách dejú a stále je čo opravovať, inovovať a modernizovať. Každá škola má svoje problémy. Určiť priority sa však dá až po dôkladnej obhliadke. Toho roku sme sa rozhodli, že nám spracujú riaditelia pasport budov, kompletný pasport, čiže budeme mať prehľad o tom, koľko sa vymenilo okien, podlah, ako sa urobila strecha alebo neurobila. Čiže budeme mať absolútny prehľad a fyzicky tie školy si chceme prejsť, aby sme to videli aj v reále. Riaditelia školy vedia najlepšie, čo im chýba a kde by finančnú injekciu využili. Diskutujem s riaditeľmi, počúvam ich pripomienky, názory a požiadavky, tak aby sme zodpovedne mohli vyhodnotiť potrebné a predovšetkým prioritné investície a prioritné rekonštrukčné práce na našich školách. Túto školu som navštívil aj preto, aby som sa oboznámil s vykonanými prácami počas týchto prázdnin, na ktoré mesto Poprad prispelo finančnou sumou vo výške 30 000 eur. Základná škola vo Veľkej použila financie na nevyhnutné úpravy. Vymenili okná a vynovili dievčenské toalety. Tohto roku slávia 50. výročie a za ten čas sa už kadečo opotrebuje. Tohto času sa robili tie základné nutné rekonštrukcie, ale tá veľká nás zrejme čaká. To, že sme teraz vymenili cez prázdniny tie okná a to dievčenské WC, je prvým náznakom toho, že spolupráca s mestom je výborná, perfektná s poslancami a že môžeme spoločne túto školu aj po technickej stránke posunúť dopredu. Školy si pomáhajú aj sami, hľadajú podporu aj u rodičov a sponzorov. Peňazí však nikdy nie je dosť a stále je čo dávať do poriadku. Je tu toho veľa, len nesmieme mať veľké oči, že to urobíme za rok, dva. Ja verím, že v spolupráci s mestom, sponzormi, rodičmi sa nám postupne tie najožehavejšie problémy podarí hneď riešiť a potom tie ostatné postupne ďalej. Vedenie mesta má v pláne obísť všetky školy a až potom nastane vyhodnotenie a reálne posúdenie, kde a na čo mestské financie potečú.